Ja som Lucia a dnes vám poviem niečo viac o tom, prečo sa venujem dobrovoľníctvu a aké super veci to za sebou prináša a ako viete s dobrovoľníctvom začať teda aj vy. No a ako všetkých ostatných, aj mňa teraz zastihla pandémia a zrazu sa mi zmenil úplne celý život a mal som strašne veľa voľného času a nevedel som úplne, že čo s ním. Tak som hľadala možnosti, čo teda môžem robiť a zistila som, že na Slovensku mám vlastne strašne veľa príležitostí dobrovoľníctva. Pretože som reálne chcela robiť niečo zmysluplné počas toho, ako sme všetci boli doma, rozhodla som sa, že to teda chcem skúsiť a chcem skúsiť pomáhať druhým. No, pretože každý z vás si určite aspoň raz, aj nie viackrát povedal, že je to proste hrozné, ako niečo v našej krajine proste funguje, alebo by som asi povedať, nefunguje. A práve vďaka dobrovoľníctvu to môžete zmeniť. Pretože málo ľudí si už reálne povie, že s tým niečo chce spraviť, ale ja verím, že práve vďaka dobrovoľníctvu môžeme zlepšovať veľa vecí okolo nás. Pretože veľa ľudí, najmä mojich kamarátov alebo ľudí v mojom veku, nechápe, prečo robím dobrovoľníctvo. Často sa ma pýtajú, prečo proste radšej nemám nejakú platenú brigádu, začo dostanem zaplatené. Mne to však dáva zmysel, pretože veľmi ma to naplňa a dá mi to strašne veľa super vecí, ktoré vám chcem vlastne opísať dneska. No, ale aké dobrovoľníctvo teda vlastne robí? Veľa ľudí si myslí, že dobrovoľníctvo je hlavne len o manuálnej práci a ja som si najprv tiež myslela. Ale nie je to úplne tak, najmä ak dobrovoľníčite dlhodobo. Dá sa robiť kopa iných vecí. Ja napríklad dobrovoľníčim Mladé Info Slovensko, kde teda pomáham pri rôznych projektoch, napríklad pri kontaktovaní záujemcov o dobrovoľníctvo a občas tiež aj v oblasti grafiky. Takisto pomáham v veľa študentských projektoch, ako je napríklad Organizácia národného medzinárodného kola modelového Európskeho parlamentu, čo vlastne robia Emily spolužiaci na LIFE a ja im s tým teda pomáham. Ďalej sa ako dobrovoľník angažujem aj v novovznikajúcom študentskom projekte VOKE, v rámci ktorej vlastne mladí ľudia dostávajú príležitosti dobrovoľníci pri rôzne projekty a neziskovky, v oblasti grafiky, spravovania sociálnych médií, robenia researchu a podobne. Tam robím dizajn pre neziskovky ako Greenpeace Slovensko, Bratislavské dobrovoľnícke centrum, alebo teraz sme napríklad robili kampaň pre štátny pedagogický ústav. Ďalej takisto dobrovoľníčim pri rôznych jednodňových akciách ako dobrovoľník, ako je napríklad TEDx v Bratislava, čo vlastne EMKA pomáhala organizovať, alebo takisto Dobrý trh, alebo Zelené dny. Takisto chodím pravidelne venčiť psíky do Slobody zvierat. No, a čo mi to teda vlastne všetko prináša, prečo by ste s tým teda mali vlastne začať aj vy? No, hlavným cieľom dobrovoľníctva, a teda aj zmyslom, je pomôcť niekomu, alebo pomôcť lepšie naše okolie. A mne to hlavne dáva pocit naplnenia a toho, že robím niečo zmysluplné pre svet a reálne môžem vidieť, aký dopad to má. Napríklad, keď sme pred pár týždňami spolu s mojimi kamarátmi pomáhali počas zelených dní v Bratislave v Kochovej záhrade a sme vlastne upratovali, tak sme potom reálne na konci dňa videli, že sa proste z úplnej devastovanej záhrady stalo niečo, v čom sa reálne dá prechádzať a v čom sa dá normálne pozerať na prírodu. Okrem toho, má to takisto však aj veľa ďalších benefitov, ktoré môžete získať, ak začnete dobrovoľničiť a najmä, ak ste študent a nemáte ešte veľa skúseností. A prvou z takýchto vecí, ktoré dobrovoľníctvo môže ponúknuť, sú tzv. Soft skills, alebo teda mäkké zručnosti. Sú to schopnosti ľudí komunikovať, spoločne pracovať, viesť tým, riešiť konflikty, organizovať, rozhodovať, kritické myslenie a podobne. A tento termín začína byť reálne populárny hlavne medzi zamestnávateľmi, lebo to je to, čo chcú teraz vidieť, pretože okrem odborných vedomostí v danej oblasti chcú reálne vidieť, že máte aj schopnosti, ktorými ich viete uplatňovať. A práve dobrovoľníctvo môžete získať takéto soft skills priamo v praxe, pretože napríklad môžete pomáhať organizovať event, alebo môžete pracovať s veľa ďalšími ľuďmi na nejakom projekte. Napríklad ja som sa naučila byť oveľa viac samostatnejšia a oveľa lepšie reagovať na náhle zmeny situácie a efektívne pracovať pod stresom. Napríklad teraz ma už vôbec nerozhodí, ak mám zrazu za týždeň proste spraviť 4 grafiky pre neziskovky. Ďalej, vám dobrovoľníctvo vie pomôcť naštartovať kariéru. Ak viete, čomu sa chcete v budúcnosti venovať, alebo s tým ešte nie ste úplne istí, tak dobrovoľníctvo je určite tá správna voľba, lebo vám pomôže začať niečo robiť a zistiť, či vás to reálne baví. Lebo nemusí to byť, ako už som hovorila, o manuálnej práci, ale môžete robiť tzv. Expertné dobrovoľníctvo v nejakej konkrétnej oblasti, ako je napríklad projektový manažment, programovanie alebo v mojom prípade design. A je to super odrazový mostík na získavanie skúseností. Lebo iba veľmi ťažko sa proste mladí ľudia bez akýchkoľvek predchádzajúcich skúseností dostanú k niečomu reálnemu z praxe. Zoberte si môj príklad. Kto by zamestnal 16-ročnú babu, ktorá nemá absolútne žiadne skúsenosti a nepozná nikoho proste vo firme? Hej? A práve vďaka dobrovoľníctvu som zase dostal takúto príležitosť sa rozvíjať v dizajne. Pretože dobrovoľníctvo je veľmi flexibilné najmä v tom, že vás nikto skoro neodmietne, ak ponúkate pomocnú ruku zadarmo. A všetci reálne chápu, že nie ste hneď perfektní, ako už aj Jaštierka mi hovorila. A vlastne neočakáva sa od vás, že teraz budete podávať nejaký excelentný výkon, ale je to skôr o tom, že vy pomáhate niekomu a popri tom sa aj sami učíte.
Ja som sa napríklad teda vďaka dobrovoľníctvu začala venovať dizajnu a zistila som, že ma to celkom baví a že mi to reálne ide. A začala som pracovať najprv na nejakých menších veciach, ako sú napríklad grafiky pre študentské projekty, ako ten modulový parlament. A postupne som sa dostávala k väčším projektom, ako sme napríklad teraz launchli kampaň pre štátny pedagogický ústav, kde sme vlastne robili celé plánovanie tej kampane a takisto aj grafiky. No a teraz mi vlastne na leto boli vďaka dobrovoľníctvu ponúknuté už aj stáže, pretože mi dobrovoľníctvo vlastne poskytlo odrazový mostík k tomu, aby som sa mohla začať venovať dizajnu profesionálnejšie. A teraz vlastne namiesto brigadovania môžem už stážovať a teda môžem byť platená za to, čo ma reálne baví. A bez dobrovoľníctva by som vlastne mohla o takýchto veciach iba snívať, lebo by som sa nikdy k tomu proste nedostala. A ešte ďalšia super vec, ako môžete zúžitkovať dobrovoľníctvo, je vo svojom CVčku. Pretože zamestnávateľ vždy chcú vidieť, že už máte nejaké predchádzajúce skúsenosti. A ak ste nemali reálne nejakú predchádzajúcu prácu alebo stáž, tak aspoň cez dobrovoľníctvo viete ukázať, že nejaké tie skúsenosti už máte. No, lebo ak si zoberiete to, že môžete mať úplne super akademický prospekt, tak nikoho to reálne až tak nezaujíma, lebo v súčasnosti majú akademický prospekt dobrý skoro všetci. A práve dobrovoľníctvo vás môže pomôcť odličiť, ak nemáte ešte žiadne iné skúsenosti, ktoré by ste mohli v CVčku uviesť. No a v neposlednom rade vám dobrovoľníctvo takisto vie dať aj super veľa úžasných zážitkov. Takže vy môžete spoznať nové miesta, super nových ľudí a tak sa viac dozvedieť aj o problematike, ktorej sa venujete. Napríklad, ak dobrovoľníčite v oblasti environmentalistiky, tak zistíte strašne veľa o tých problémoch, ktoré sa tam riešia a zistíte vlastne, ako by sa dali riešiť. A ak reálne pracujete na niečom v týme ľudí, tak môžete získať veľa nových priateľov. Takisto je to oveľa väčšia zábava, ak môžete pracovať na niečom zmysluplnom v týme ľudí. No, ale ako sa dá začať? A kde sa dá začať? No, možností je veľa. A takou najlepšou a aj najjednoduchšou možnosťou je poobzerať sa po možnostiach lokálne. Po vašom meste alebo okolí. Tam väčšinou nájdete organizácie, ako sú občianske združenia alebo neziskovky, ktoré vždy ocenia nejakú pomocnú ruku. Väčšinou si vlastne môžete tieto organizácie vyhľadať a vlastne na ich stránkach nájdete aj v popise viac o tom, čo robia a ako ich môžete kontaktovať, ak máte záujem o dobrovoľníctvo. A ak tam aj takúto možnosť nevidíte, tak vlastne väčšinou môžete vždy napísať danej organizácii, ak im veľmi chcete pomáhať a spýtať sa ich teda, či by ste im mohli nejako pomôcť a ako. Určite vás neodmietnú. Ďalšou alternatívou sú dobrovoľnícke centra a rôzne platformy, ktoré združujú dobrovoľnícke príležitosti. Vlastne v každom krajskom meste máte dobrovoľnícke centrum, ktoré združuje príležitosti hlavne v danom regióne, ale viete tam nájsť ponuky, ktoré nie sú priamo viazané na vašu lokáciu a hľadajú dobrovoľníkov z celého Slovenska. A vlastne takýchto platform, tie ich teda viacero, sú to napríklad Growni, potom platforma dobrovoľníckých centier a organizácií, alebo takisto Národné dobrovoľnícke centrum. A v Mladé info tiež pravidelne zdieľame dobrovoľnícke ponuky, najmä tie, ktoré ponúka Európsky zbor Solidarity, čo je vlastne program, ktorý umožňuje mladým ľuďom starším ako 18 rokov vycestovať na dobrovoľníctvo zo zahraničia s tým, že majú niekedy že majú náklady plne hradené a nemusia sa teda vlastne nič platiť. A to ma teda dostáva aj k ďalšej veci, a to je to, že aké všetky typy dobrovoľníctva teda existujú. Lebo tá téma je reálne široká a dá sa robiť fakt veľa, takže to iba jednoducho zhrniem. Môžete teda pomáhať v rôznych intervaloch. Môžete pomáhať krátkodobo alebo dlhodobo. Môžete napríklad pomáhať jednorazovo pri rôznych eventoch, napríklad Bratislavské dobrovoľnícke centrum má program Rýchla rota, kedy vám vlastne iba posiela rôzne príležitosti, ktoré sa objavujú a kedy vlastne treba pomáhať pri rôznych eventoch iba na jeden deň. Potom takisto môžete pomáhať dlhodobo v nejakej organizácii a môžete sa tomu reálne viac a viac venovať. Potom môžete sa venovať projektom lokálne, vo vašom okolí alebo cez miestnu organizáciu. Alebo môžete takisto vykonávať dobrovoľníctvo na diaľku, ako napríklad písať nejaké články a podobne. Alebo môžete vycestovať aj za dobrovoľníctvom do zahraničia, napríklad cez Európsky zbor Solidarity, alebo cez rôzne iné dobrovoľnícke programy, ktorých je po internete kopa. A čo sa týka vlastne času, je úplne na vás, koľko času chcete reálne dobrovoľníctvu venovať. A či to závisí od vašej dohody s organizáciou. A môžete sa dobrovoľníčiť reálne koľko chcete a koľko sa vám dá. A vlastne, ako som už spomínala, a ako už viacerí to spomínali, nemusíte mať skoro žiadne predchádzajúce skúsenosti, aby ste mohli s dobrovoľníctvom začať. A ak je vlastne nejaké aj skúsenosti treba, tak vždy ide o nejakú veľmi expertnú oblasť a vždy to vlastne organizácia spomína aj vopred. Teda povedala by som, že všetko, čo reálne potrebujete, aby ste mohli začať, je proste len chuť a čas. A aby som to teda ešte nejako zhrnula, príležitosti dobrovoľníctva na Slovensku aj po svete strašne, strašne veľa a určite sa nemusíte báť, že sa pre vás nič nenájde. A cez dobrovoľníctvo si môžete rozšíriť horizonty, spoznať strašne veľa nových ľudí a byť v komunite proste mladých, aktívnych ľudí, ktorí sa snažia niečo robiť,
je to veľmi naplňujúce a takisto môžete spoznať super miesta a získať super skúsenosti, ktoré sa vám zídu aj do budúcnosti. A najmä ako študent môžete byť vďaka dobrovoľníctvu o krok napred, pretože vaše CVčko určite nebude prázdne.